chlieb, zem, Bohom darovanú. Starý otec, ktorý bojoval v druhej svetovej vojne, mi povedal jednu vec. Chlapec môj, ja som strieľal, ale strieľať budete ešte aj vy. Pretože pred 25 rokmi vedel, kde sa tento svet uberá. Vaša debilná genetická anomália bude vymazaná z génomu ľudstva. Už viackrát som sa vyjadrila, že odmietam progresívnu normalizáciu a moja zásadná predstava o ďalšej činnosti rezortu je návrat k normálnosti. Mať štát znamená žiť na území tohoto štátu, na ktorom realizujeme svoje celoživotné dielo, z ktorého žijeme, ktoré preberáme, zveľaďujeme, odozdávame ďalším generáciám. Milí priatelia, výborne sa zabávam na tom, ako si rok 1968 privlastňujú liberáli a rusofóbovia a aký z toho robia cirkus. Čest práci súdružky a súdruhovia.
Slovák nikdy nepozdvihne zbraň proti Rusovi. Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nech žije Putin! Nech žije Putin! Nech žije Putin! Vypadni si na Ukrajinu do piči, tam si žahni a vypadni sa. Poď bojovať na Bandera. Je to americká! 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 Slávne ste to zhodnotili a ďakujem. Tu sa mi pozerajte do očí, tu som a tu sa mi pozerajte do očí. Ty hajzel! Vypadnite! Ničili ste Slovensko! Hajzli špinaví! Pán Mečiar, kde si zobrali peniaze na elektru? Počúvaj, ešte raz sa vstúpiu, takú tírne, že sa mi spadne taška. Fakt si zachovajme nejakú mieru, že čo je novinár a čo je politik. Niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky. Začnem sa zaujímať, pán Kuciak, ja teraz o vás. O vašu matku, o vašho otca, o vašich súrodencov, o všetkých sa začnem zaujímať. Pán Kuciak, budete prvý, uprednostním vás pred pani Dodovou. Oni ho strelili! Oni ho strelili! Vychránite to cigáňov pojebaných do piči! Čo ste vy za ľudia? Tak to budeme byť hlava nehlava. Kršťanka sračka bude striekať z nich. My pôjdeme do Tansko a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Nech žije vodca! Nech žije vodca! Nech žije vodca! Rež a rúbaj do krve! Nebude lobo prvé, dokiaľ Slovák na Slovensku pánom nebude. Rúška si dajte dole! Nenechajte sa mučiť ešte aj tu! Rúška dole! Rúška dole! Milióny ľudí zavreli do domáceho väzenia. Z milióny ľudí urobili otrokov vo vlastnej krajine. Čapice hore, Slovensko dole, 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 dole.
si mi krásna, ty rodná zem moja. Krásne i tie hory, kol teba čo stoja. Krásne